Ľudia dobrí, ja milujem vtipy a zážitky, ktoré odrážajú život. A raz som bol s Piťom a z Eržu v Lece na Šírave a ja hovorím pištá, požiť 100 korún. Od koho, Ander? Ľudia, požičili ja. Reku, vyber loďku, ideme še člnkovať. Ľudia, prídeme 30 metre od brehu. Polná vody. Co to za škrápaši vybral? Jak raz kopnul, takú dzíru spravil jak čapka. Ošalelší. Ander, ešte jedna dzíra, že by voda vycekla. Ľudia, ja v živote teľo vody nevypil. A ja mu hovorím, pišta, ty znáš, kto je idiot? Znám, Ander, to taký človek, jak ty, alebo ja. Ľudia, večer taký osúšený, že prechádzam kolo Šíravy, tak sebe pokúrujem a naraz z jazera čujem nádherný mladý ženský hlas. Pomoc! Pomoc! Vyberem cigaretľu. Reku, co je, dzivče? Topím sa! A milovať vieš? Viem, ujo! Vidíš, plávať, čo bolo treba učiť. Ľudia, na mládež treba ísť pedagogicky. Minule moja vnúčka hovorí dzedu, daj mi 20 korún. No to chceš. Daj mi 20 korún. A na co si? Chcem ísť do cirkusu. A co tam chceš vidieť? Tam majú takého veľkého hada. Zober zväčšovacie sklo a kúkaj na chlistu. Minule vám štretnem také mladé sušedovo dzivče a utrím tá co Irenka, vydávaš. Hej, ujo, budem sa vydávať a bude lepší. Neviem, ale častejší. Minule vám idem po Košicoch, taký malý chlapec tam stál, ľudia, ten tak hrešil. Reku, ten býva takde pri kasárňou. Reku, decko mojo, ty tak hrešíš, že mi mraz chodí po chrypce. A on hovorí, ujo, Ander, keby tu bol otec, zamaržnece. Za vtipom vážne netreba ucekať. Jadze chodím, všadzi to dávam na príkladze, jak išla rodzina ľadových medvedzov a taký malý medvedzí kráčal popredku a furt kýval z hlavu. Mamo, som ja ľadový medvec? No isté, že ty si ľadový medvedzík, ja ľadová medvedzica a otec ľadový medvec. A malý išiel a furt kýval z hlavu. Otec, som ja ľadový medvec? No však si mať povedzela, ne? Ona je ľadová medvedzica, ja ľadový medvec a ty ľadový medvedzík. A malý išiel a furt kýval z hlavu. A otec, co tejlo kýva z hlavu? Tam i zima do Boha, ne? Ja keď som še minule vrátil spoza oceána, hovorím, pišta, je jasné, že še otvírame švetu. Ja som to zistil na vlastnej skúre. Mali by sme še naučiť dajakú reč. Ander, to taká somarina. Ľudia, on mne toto poví. A jak še chceš do Hutorec? Logicky, Ander. Ľudia, on má taký rozum, že keď dám kure do hlavy, ešte tam hrkoce. Tu pišta, jak chceš do Hutorec? Ander, ja bol teraz na zajazde vo Francii a ja še dohutrel suverene. Prišiel som do baru, tam bola taká blondína, nám še štretli oči, ja žal tušku, nakreslil som fľašku a 2 poháre, ona prikývla a pili sme, Ander. A bola dobrá hudba. Ja žal tušku, nakreslil som tanečníkoch, ona prikývla a tancovali sme, Ander. A naraz prišla polnoc.
Ona zobrala tušku a nakreslila posteľ. A ja za Boha neznám, jak na to prišla, že ja stoľár. Aj nám jeden sopľak chcel ukradnúť lietadlo. Aj v Rusku še to stalo na trati Moskva-Taškent. Jeden taký šaleniak s revolverom vliecel k pilotovi a zreval Mnichov! A ten pilot bol taký kľuďazí, jak ja, ktorý nevazmožno. Ja skázal Mnichov, no ja skázal nevazmožno. A počemu nevazmožno? V samolete sediť babuška, u tej bombuška, a ona skázala v Londýn. Minule vám idem po Košicoch a také mladé dzinče išlo na bicyklu a chudera spadla. A jeden turista je hutorí, upála dievška, upála, dá. A ona hutorí, upála, ale nedá. Minule som čítal novinky a to me 2 raz mrží, že tak kde na východze, že grekokatolíci vadza s pravoslavnými. A ja to dávam na príkladze, jak še Dominikán vadzil s Františkanom, kto vecej verí. A ten Dominikán hutorí, vidíš to tu dravú rieku? Ja prejdem po vlnoch. Ľudze, a prešol. A ten Františkan hutorí, na co? Ja menej verím. Urobil 4 kroky, blup, a už ho cahali. A ten Dominikán hutorí, aj ty veríš, len neznáš, že sú vo vodze koliky. Ja bol od mala Bratislavčane mojho strašný beťár. A moja mať z nebožka furt chcela, aby som aspoň raz za pol roka še išol spovedať. A ja chodil rád. My sme mali takého starého hluchého farára, on me miloval a ja vám kleknul pre tú spovedelnicu a spustil som. A naraz še ozve, ten hluchý spoveda na opačnej strane. A raz vám, jak decko, šedzím na dvore a taká cetka vešala prádlo. No, cetka. Cetka v mojich očoch tedy. A ona vám tak bočkala trenírky. Bosk za boskom. A ide pán farár a kúka, hutorí, Mará. Bibliu by si mala bočkať. A ona hutorí, pán farár, keby toto bolo v Biblii, co v tých trenírkoch bočka majú. Ja mám strašne veľa kamarátov aj medzi Romami a raz vám stretnem Deža, taký smutný išol, reku, co je Deži? Tragédia. Ťažká tragédia. A co še stalo? Starý otec zomrel. Ta je to tragédia, Deži. A co teraz? Ta neznám zohnať čarný oblek. Ta ja si dám, ta ši kamarát dám ver. Ľudze, pol roka som ho neštretnul. Po pol roku ho štretnem, Deži, tá dze je ten čarný oblek? Ošalel si. Však sme ho zahrabali, nie? Ľudze, štretnem ho druhý raz, už som sebe dával pozor, zaž taký smutný išol, reku, co je, Deži? Dajčia tragédia. Tá jaka? Tá stará mať zomrela. Tá kedy? Tá včera. Tá ráno som ju videl v okne. Táto ju brat trímal, kým poštár do chodok donešiel. Za vtipom vážne netreba behať. A ja keď nakedy mám času, ja sebe v Košicoch tak šednem do bočnej karčmy
Ľudia, tam je teľo chvalenkarov. To Piťo Šuvix. Piťo aj minule mi povedal, Ander, takú rybu som ulapil, fotografia mala 12 kg. Raz vám stojím pred tú karčmu, taká bitka tam bola, mládež šebila, mne to pripomínalo detstvo. A Piťo príde a hovorí, co tu stojíš, Ander, ideme na pivo. Reku, nevidíš, chlapčíska šebijú. A my tu budeme čakať, s kým 6 marka čebijú. Ander, ja idem vnúka, ja to budem vyšmarovať a ty čítaj. Ľudia, Piťo vliecel do tej karčmy, jak rýchlik do tunela. Zvereše rozlieceli, vypadnul perši a ja hovorím, jedna! A zože mi še ozve, nečítaj, Ander, to ja. Doba še mení. A tam mám pri stole šezeli takí dvojo chválenkare a jeden druhomu hovorí, ty sluchaj, ja mám japonský tranzistor a to má takú citlivosť, že keď ulapím Tokio, ja čujem šerco hlasateľky. A ten druhý hovorí, daj pokoj s takýma tranzistorami. Ja včera ulapil Kuwait a som mal polné oči pisku.